腿。哇！哦，si bože, konečne. Papriku už nechcem v živote vidieť. Asi prestanem hrať aj to Red Hot Chili Peppers. Jaké chili? Že to je paprika. Nerieš. Idem sa natiahnuť, veď sa klepem jak starý detko. Luka. Čo je? Ty si uvedomuješ, že toto je naša prvá akcia bez ňaňka? Jaká akcia? My sme len vyniesli papriku hore do chalupy jak takí otroci. Hej, ale zvládli sme to, nie? Hej, zvládli. Aj ty si zvládol natankovať benzín do auta, ne? Suzu, si veľký chlapec. Teraz už mi daj pokoj. Luka. Čo je? To aj ty si myslíš, že bez ňaňka nič nezvládnem? Pre Kristove rany, zvládneš. Zvládneš mu teraz aj dvihnúť telefón a zavolať, že paprika je na mieste. Luka! Čo je? Mám mu zavolať? Dobre. Ale nie, že paprika je na mieste. Guľaš! Guľaš je na mieste! Kde je signál?